To je Sigma normálne. Kde som? Späť mi tu ovládač do očí. A, Telegram. dobrá. Help locked up. Please sabotage Gordon. Dobre. Tá, túto misiu si pamätám, to je hrozná misia. Čo sa tam robí? My musíme zničiť budovy bez toho, vidíš tu? Vidíš to? Víš, ak to Vidím. svieti ten text? No. Takže keď sa ten text, keď to prestane svietiť, tak vtedy sa zapne alarm. Aha. A my to musíme to dať dole bez toho, že sa zapne alarm. Ja viem ako. Počkaj. Daj save. Ale o čo to drží? Hej. Dobre, myslím, že kedy to prestane. Ideme otestovať? Pekná. Tak nie. Počkaj, ja viem ako. Ako? Ja veľmi viem dobre ako. Ticho sa, baga. Počkaj. Takto pomaličky. No? Okej. To sa či aby jedna časť bola v tom onom. Čo? Okej. Nechaj ma variť. Pekne je to naklonené. Nechaj ma variť. Nie. Pekná. Ja viem ako by to mohlo ísť, počkaj. Budeš dormiť? No. Ale dobré! Ale to ono iba vtedy presne svietiť, keď to padne na prednú stranu. No nevetal. Čiže, keby to padne semka, tak to by bolo v pohode. No na to spravíme. Neviem. Ha. Ja viem ako. Nie. Tak chcem vidieť toto 300 IQ. Počkaj. Hej. Ale to strašne nakláňa, to je nefér. Pekná. Nechaj ma variť. Tá nedotiahne na to. Čo sa to zachytil? No uvidíme teraz. O. Sigma. Daj save. Save. Teraz, tu čo máme? Teraz táto celá budova, tam je vpredu je toto. To nie... Dory. To celá budova má ísť dole, hej. No, iba po to, nevidíš, ak to je vyznačené. Čo to je auto? Tam sú auta. Veľa šťastia. Aha. 4, 5, 6. 6, 7. No tak ja som zvedel ako robíme toto, tu čo je. Čo tak hore dole chodí. Tam napravo. Dole. To bolo najľahšie z týchto všetkých. Ale... No keď som to ja robil. Dobre. Pekná. Proste strašnú explóziu, toto je nefér. Mal by si dať viac saveov. Daj save. Nechaj ma variť, Adam. Nechaj ma variť. Ja zatiaľ ideme robiť toto. Ja viem čo robím. Upsík, to... To spustil? Adam. Tucho. Čo sa robíš? Mňa zaujíma, či je fire... Áno, je alarm na...
save. Tam to jak drží, prosím, povedz. Drží. Ono to horí. Aj pri mne horí, ale že ty fire alarm... Nedáš quick save na chvíľu? Na chvíľu. Ticho. Nie, na... Da. Ticho. Áno. Tak ja tu to robím. Dobre, ako viem. A to proste dobre. No. Aha. Chavo. Ty máš na tejto hre viacej hodín než ja. Ticho. A už si 3-krát spustil alarm. Peťka, dokoľko budem robiť? Myslíš si, že túto misiu som dal so skillom? Nemyslím. Lebo ja som to dal so šťastím. No, to vidím. Daj quick save momentálne. Okej, nech toto vybuchne. Čo tu robíš, bratu? Ticho. Kamo, vypni ten požiar. Ty bož... Aha. Aha. Kus to horí. Daj quick save. Ja tu budem mať najväčší problém s tým predkom iba. To je všetko. Stop pred koškou. To je retard. Tento predok bude najhorší. Neviem, kde to je. Nie. Oh. Tu horí! Horí. Je to... Čo tam drží? To by som aj ja chcel vedieť. Mňa tu drží taký kúš. No. Mňa tu horí zase. Daj quick save. Ja to za chvíľku mám, len kamo mňa to drží, ja neviem na čom. A... To je proste Harry Potter. Padni už, prosím. Čo som ti spravil? Padni. Nie. Horí. Nedáš ďalší quick save? Čakaj, ja tu hasím. Ja som hasič. Čakaj. Dobre. Nie. Zahasa. Môžeš dať quick save. To je pod tými ruinami. Kamo. Haló? No môžeš dať quick save akože... Už dám. Teraz ideme testovať. Tam to nejako proste dostať dole. Nie. Nepresne ako. Ja som to zachránil v poslednú milisekundu. No. Paď! Ani mne to nepadá. To drží na vlásku! Zlatovláska. Hej! Mne sa to zaseklo. Poď. Prosto. Prosto. Idem niečo... 0,8 metra. Idem niečo vyskúšať. Poď. Haló. On to fungovalo, som Ja genius. to nehrám. A ja to hrám. To je druhá striežka zasretá. Hnusná. Hnusný strešník. Áno, sa to- Nerob. Nie, nespadni. Ja to nehrám. Hľop. Prosím. Kúštík. 0,6 metra. 6 se... Kamo. Daj quick save momentálne.
Ja tu už 3 minúty, neviem ako si dať. A ja ťa nechám s tým, čo je hneď vedľa toho. Lebo to je najťažšie. A to vidíš to? A! Pekná. No. Jo! Taký, no teraz môžeš, to čo je hneď vedľa toho. S tým som sa namáhal tak pol hodiny. Musím sa to prísť posvieť. Sú motorky? Ani motorku! Ten to ja neviem si to sranú. Na motorku. Ono to! A! Ono to horí. To nehrám o tom. Ono, to motorka začala horiť. Nedáš quick save? Dám, na motorke si nechám proti. Nehor. Nehor. To začne horieť. Ale serem na to. A. Horí. Potom to budem myslieť. Nedáš quick save ďalší? Čakaj už. Príliš ohnuté, čo už. Ideme to. Však chceš vidieť satisfying? Lebo idem tú veľkú väžu dať dole. No ukáž. Ono to nepadá. To je retard. Ježiš, tu horí. Čakaj, viem čo robím. Jo, to horí. To totálne nič neurobilo. No. Vysvetlím jednu vec. Už to padá, už to padá. To bolo mega satisfying. Aj, oj, what the fuck. Ja presne na to spravím. Áno, hasíčakom idem blowtorčovať. Presne tak. Hehehe. Presne. A? Vyhážeme to všetkých. Musíme motorky stretnúť. Hop. Preč. Hop. Hop. Uh-oh. Quick save. Nie. A, ty si kokos. Počkaj, to spravím. Ja potrebujem, aby to padlo tak, aby to nerozbilo. Mám teda hore. Ja viem, ako to spravím. Máš to potrebujem doseknúť. Ako to by to mohlo stáť? Daj quick save. Dobre. Daj ďalší quick save. Auto na tú stranu. Na túto. Poď sem. Sem auto. Ko. Dobre, sem auto. Jak ti to ide? Ja tu hádžem auto zo strechy. Ahoj. To je retard. Pekná. Ja budem musieť urobiť tak, kamo, že ja neviem ako. Nie, to auto skôr sa nedá. Napadne. To už... Kde sú tie posledné dva? Bože, to je to ruské koleso. Vidíš to? Hej, vidím. Ma zaujíma, kto to dám dole. Nie. Jak to drží? To teraz on môže pľasnúť na zem, dúfam. Počkaj, ja to... To nie. Pekná. To nedal quick save, keď to... Nie. Nie.
Ja to spravím. Tam hojda hory. Teraz čo s týmto robím je moja otázka. Nedošli nám. Kámo, ono to samé odišlo. A Ono si proste povedala, že bye bye. vidíš, prečo som sa s tým namáhal? Kámo, akože to nie je ťažké, ale proste ono tu sám ide preč. Pekné. Prišiel? I need to be fast. Nepadaj, nepadaj. Zle to padne. Nie. Nie! Kamo! Nie wiem, jak to spravím, bratu. Nie wiem, jak to spravím. Ale wiem, jak to spravím. Dobre, baním ho, presne. To nie. Normálne padne, proste. S to nespadlo normálne. Kamo, ja to nehrám. On to padne proste na drievko, pomaličky, že bum. Tak pomalinky. No, to proste, že... Držím ťa. Nie. Kamo. Presne keď ja som dal to ruské koleso, tak vtedy. Ja to nehrám toto. Nie. Kľud. Ja prepadnem. Daj quick save. Ja som to dal. Ty. Ja to nehrám. Ten quick save je sekundu pred tým, ako bude oný. Vieš čo, teraz keď je to už posledné, tak to môže len tak, hoci ako povybuchne, môžeme odísť. Wait for real? Ja som už všetko dal zatiaľ, čo sa s tým namáhaš. To potom prosím ťa vyber sušičke. Kde auto? What's up, my nigga? Vlastne všetci mi to chodia do izby. Veď zatiaľ jedna osoba tam bola. Jasné. A Hej. keď som nevolal... No, Ticho. tak si mi posielal nohy. Čo? A vlastne... Ticho. Nitroglycerín. A je to s tým nitroglycerínom. Nie sme zase na tejto mape. To je obľúbený. Hej. No super. No ukáž sa. 3 a 4. Dobre, ja si beriem tieto 3. Také. Hej, čo sú najbližšie pekne. Kámo, ja sa nechce zobrať 4. A ešte čo sú ďaleko. Pekná. Ve mne tieto 3 budú trvať, že pol hodiny. Ježiš, tu sú robotovia. Jo! Tam je tiež robot. Tam je tiež robot, bratov. Berem Pekná. raketomet a ide bum bum bum. Kde si to svíja? Ale ja ho chápeš, že ja ho nevidím? Koľko metrov to nade mnou? Floor 2. Ja som spadol. A nie. Rozdí ma. Čau môj. To je... A to je ďalší robot. Takže ty? Berem raketomet. Ja... Idem ho skoncovať. Kámo. Daj quick save, prosím. Ten robot dal debil jeden. Tá nie. Rovno dal iba tak. Ľubov. Kde je tento? 9 metrov. Na to už idem. Prečo nie si kľudný, to je zložen.
Tak ako toto dostanem vonku? Keďže tam si ty podo mňou. Oh. Búcham, keď to... Stane, keď búcham z dobu. Ten robot má wallhacky. To nie. Daj quick load. Žiješ. Ale vybucha ten nitroglycerín. Aha. Ha. Ja proste odídem a on proste ma vidí. A nie. Nechcem počuť ani slovo. Adam. Au. Na tej poschodie. Adam. Kámo, ty to už robíš na schvál. Nechcem stop. Oh. A ten robot má wallhacky ako ty. Adam. Čo? Ten robot začal strieľať po tom nitroglyceríne. Frajer. Tak veď sa toho robota zbavní. Aha, vlastne. To je retard. Hodím ho dole týmto výťahom, možno neuvidí našťastie. Debil. O, dobro, už som myslel, že som zacvykol. No môžeš dať ďalší quick save. Hej, akurát som myslel. Ježiš. On tu vidí Ježiša. Oh. No, ja už som ho videl. Nie, tu je ďalší. Kam to mám hodiť? Počkaj, nie, to je ten istý proste vyklemboval celú cestu naspäť hore, ja to nehrám. Dobre, mám to. Mám prvé, no. Ja skúšam tu zabiť tohto blbého robota. Nie, padaj. A on je ťažký. Nie, ale nepadni dole tými schodmi. Kámo, to nie. Prosím, len spadni do toho oceána. Tam búcha. Spadni! Konečne, daj quick save. Už máme aj druhý. Dobre, ja som to ešte s prvým. Ja som ti ten, čo si ty mal, tak ja som ti tam odrubal. Ty... Dobre. Jak ty to uvedomil? Veď si povedal, že tie trty zoberieš, že prečo mi tu bereš? Ale tak som ti povedal, že to je teamwork, ale... Pekná. Tu je pri mne robot, ale sa nemá. Počkaj, čo robím? Nemám na ten... No ani nevypetni, že... Daj quick save. Prosím, to je... A tu je robot pri mne akurát. Chytaj bombu, svinia. To nie. Ježiš.
Spaj to. Odkop sa už. Ty si, nie. Tamto. Aha. Kamo. Môžeš dať ďalší quick save. Nemôže, lebo tento robot je retardovaný. Ak ma zabiť. Save rýchlo. A ide sa. Kamo, has? Nevidíš ma? Otvor si dvere. Ty granát. Idiot. Ako horí? Čo tam robíš? Ja tu bojujem s robotom. Da nie. Ty svinia. Čakaj, tu niekde písal anglicky. No viem, čo spravím. Puťa, negri, poď. Da nie. Poď. Len poď. Poď si. Au. Nedáš ďalší quick save? Nie. Prečo? Poď sem, ty negri. Ups. Nechcem ti nič povedať, ale trošku mi to vybuchlo. Dám. Ty kámo, časom ja, kámo. Väčší profík v tom nevždy, ja? Tak tu viac stopnúš. Dobro, ty mi bereš veci. No a... Môžeš zase dať. Táto si. Zase mi to buchlo. Cháto. Nechaj ma už dobovať s tým robotom, prosím. Ja už nechcem toto. Ako ty s tým autíčkom. Notičko. Tak na minulej misii. Čo, jaj? Kam, ale mám tu najťažšiu onu stále. Môžeš zase dať. Zase mi to vypadlo. Ja dám toho sprostého robota už dobre a ty to exploduješ. Ja mám masné ruky. Mne sa to potí. Ja to ti sa Mne sa to vyšmyklo z ruky, ja s tým nemám čo robiť. Ja tu. Poď. Picko dole. Taká pizza. Podobne. Nice. A ide sa hasiť. Daj quick save. Čakaj. No konečne už budem tak quicksave. Čo daj jedno. Ježiši, tu toho horí. To si robí srandu so mňa, všakže. Prečo? Ten robot tak vyšplhal. Da nie. On je Spider-Man. Poď. Nedáš rýchlo quick save. Čakaj. Daj už quick save. Čo sa tam deje? Snažím sa robota na dole. Ešte 10 krát na ňo vystrčalo. Poď už dole. No. Neverím, on zletel, konečne. Musel si iba 15 nábojov použiť. Iba. Ale neveľa. Jedna trickshot. Dal som to. Práve. Safe. Čakaj, no, tak toto sa nevie, to preberám. Tam klika. Klikačka. Poď, vyťaž. Vyťah, poď. Pôjdeš, vyťahuj. Da nie. Kam to je? Uj, ja som letá. Počka vlastne môžeme zobrať dva. Naraz. Zavadzam to. Nie, nepadá. Ďakujem. A kde je to ďalšie? Poschodie nižšie. Svietilo. 200. Da nie. Nedáš quick save? Dám, čakaj.
20 metrov. No. To je také, že druhé poschodie. 16, 15, 14, 13, 14, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, šťastný nový rok. To nehodil však, to som vás zle videl však. Daj quick save. To sa nevidel, že to hodil. A prežilo to. Vidíš, abo ja viem, čo robím. Ja. Kam ja som stratil plonu. Toto mi nevychádza. Pekná. Ale kam for real. To Nie. nedá. To sa spravil. Nedáš ďalší quick save? Čo si spravil? Vieš, čo som spravil? To som spravil. Kamo, ale jak mám zobrať toto? Tu čo je? Kde? To je, že kamo 25 metrov podo mňou. Go there. Neviem, to vynajdi ty, ja idem pre to, čo je úplne vzadu. Že ešte skôr nižšie mi si povedať, hej. Chudák. Hej, super. Jak to vyťahnem hore? Tu ešte roboti. Nie. A takže ty je. Poď sem. Poď. To je raketomet. Nie, to je gulomet. To nie. Choď preč. Ahoj. Choď preč. Ahoj. Daj quick save. Neviem to kliknúť. Ja to tu oholím. To znamená, že v krabičke tuto. Môžeš dať quick load. Nie, no. Čo stále dorval? Bratu. Teraz som videl. On sa nepozrie na budúce video. Kam sa ešte nebojím. Že čo si tam ty dorábal? Chvála sa pozri, že koľkokrát som to ja failol a koľkokrát ty. Dobre. A môžeš dať quick save. Ja s tým bojujem s tým, čakaj. Dobre. Nejde. Daj už quick save. Dobre. Ticho. Adam. Nie. Daj quick load. Ja sa už bojím toho videa normálne. Že čo si na tým robil? To normálne radšej nevydávaj. Cože, ja viac to poviem. Ja to nechám. Keby. Kámo, ty si proste profesionál. Čartuješ motorku. Ticho. Ja neviem, to je jedno aspoň. Nie. Ja pod tebou je robot, takže veľa šťastia. Je podľa mňa robota, čo? Som ti jedného tam vyhodil. Ľudne.
Sigma. Spravené. Všetko na sekundu. Môžeš dať quick save? Hej. Najprv som ťa, kde je ten robot? Neviem. No vidíš. To riti zase. Že mi to mini brtu. Oh. On to nevybuchlo. 7 level. Kde ten robot? Neviem. To je ten robot je taký blbý. Ako to, že ten robot žije? To je... Čo si robil zase? Nepozrite sa na to video. Kamo. Ale daj tam to do toho videa, že proste, že def toto count. To nie. Môj. Daj to tam proste. No, uvidíme. To tam. Ešte fail count. Kam tebe trolíš? Ja netrolím, ja sa snažím. Ja, hej, vidím no. Nie je to tvoje snaženie. Keby sa snažíš, tak to hráš tak, ako to ja hrám. Jasné. Ešte ani jeden fail nemám. A teraz nejaké by som toto povedal, tak by to rovno odbuchlo. Hehehe. A to sa nestane. Vyzýkam. To ja idem už posledný. Nedáš quick save? Dám. Dobre, ťa idem pozerať. Ale dobrá. No. Nie. Tento blbý. No. Našťastie. Môžeš dať quick save. Teraz. To som Nerob nechcel. To nerob. To nerob. Nie. Kámo, ty si... Ticho. Nesnažím sa. Jasné. Ale ja som... Dobrá. Mentálne postihnutý. Dobre. Expert som ja. Hej no, tak to si na výbuchy. A na smrte. Na to je vyp. No, vidíš. veda. Dobre. Nemyslíš, že teraz by si to dal pre tú loď a tam by to buchlo. Hej. Dobre, nedáš ďalší quick save? Ak si neverí. Dobre. Dá sa kúkať na toto. Sigma Už som myslel, moment. Už som myslel, že to myslíš. No koľko? Čas. 13 minút, bože. Au. No čo tu máme? Máme 3000. Teda tak. Čo to je? Aj tu Nemám nič. musíš zabiť robotov. Zase? Áno. Tak to bude easy. Takže teba. Tak to bude easy, bratu. Počkaj, kde sú tí roboti? Tu je jeden, druhý, tri. Jo. Ja Máme vieš, čo je- Spidermanov. A vieš, čo je super to tento? No. A vieš, čo je ešte lepšie o tomto? No. Otvor to. Čo? Čo tam je? Ideme.
Au. Šimon, aký si mal deň? Veľmi dobrý. To nevypil. Pekné, on si ide. Kamo, čo on robí? Len sa nepozri sa, aký je robot, si tak ide mapy. No vie, ten Spider. Hej. Poď pijem. No s ním veľa šťastia. Prečo? Lebo to je kokos. Môžeš dať prvý quick save. Tak si označí, tak si ho popijem. Zlo. Aké má ataky ten Spider? On má všetky skombinované zo všetkých robotov. Daj quick save. A. Čo? Ešte ako ho zhodíme do tej vody, to je otázka. Čo nezabázať? A. No tak to bolo ľahké, daj quick save. No to bol teamwork, takzvané. Je presne tak. Lebo ja idem do cavey. A ja mám bolo teba chráň. Neviem. Dobre, tam to vidíš. Vidíš to? Nie. Adam? Ja som strieľal na tú jaskyňu. Dobre, a on išiel bumbac. Dneska nemám pribehol, týmka. Nie, pozor. Ale... Kár, poď. Čo? Čak raz. On pláve v tej vode. Daj quick save. Idem tanku. Čo? Daj ten quick save už. Ja už som dal. To čo robil ten oný, Čo? ten robot? Kam on mi prešiel po tanku. To nie. Speedost. On stal taký speed boost. Vidno, že máš veľa serpenty s tým tankom. Že mám, no. Joj, dole. Easy. Toho nezhodil s tankom. Hodila on na mňa, on na... Vyšlo. Tank je proste go. Ale nám fajty viac kým teraz. Kámo, pribal som robota. Nie. Horí! Ty tu horíš. Ale ja viac nie tu horel. Ja vlastne aj to som jeho urobil. Bim! Bum! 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 A je dole. Čo? On sa drží! Daj quick save. Počkaj, ale to... Ale on... Pozri! On sa drží! Ta- Vyšší. Pekná! Dobre, No. daj quick save a ideme stať ďalto preč. Ups. Dáme si helko? Nejaká mysl, že si zabilo. Ta nie. Dobre, či som sekol. To bola easy na. Si kde?
No, damage. That's not good. Pozor, to bude ťažšie. Čo dostali? Peniaze. Čo tu? Money. 5000! A toľko mám ja. Možno, že... Hej no. Uninvited guests. A už ide posledná misia, vieš o tom. Ako už úplne posledná misia v hre. Nemám upgradeovať všetko. Tá nie. Lenky máme, toto nechcem. To mi netreba. Daj veľkú. Alebo Baša, vymaxoval si kablíky? Díky, hej. Aha. To nejde upgradeovať AVPčko. Nejdem. No, posledná misia. Let's go, my niggas. Dobre, chceš vidieť ako úplne z tohto vypnúť? Proste urob toto a nebude sa hýbať o tom. No, daj mu trošku chvíľu na tie kabliky, aby sa zapli. Aha. A hotovo, už sa nevie hýbať. No, môžeš dať quick save. Prečo tu chcej? Daj quick save rýchlo. Chceš vidieť prečo? Si spravil? Som to vybuchol. I love that. No musíme preto robiť žertu. Znič toto. Všetko, čo je v tej ceste, musí zničiť. Pekná. Ak ti to ide? Veľmi dobre. Nitroglicer. Sa hýbeš, ty cigán. A nie. Ty si... Ako by si mohol zdochnúť na oheni? Ale že si...
No super, všetko od znova. No pekne si mi. Robíš? Kde si bol? Pozrám TikTok. To nie. Áno. Ty, prečo by si pozeral TikTok? Prečo nie? Akým to robíš? Dobre, že ja to idem robiť. Dobra. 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 To nie. Dobra. Áno, zasej. Vieš, že som to nesejvol. Jasné. Naozaj. Vidíš. Hej, vidno. A poďme už naozaj. Ja som asi trošku skončil, bo som tam barikádu pred 100. Serete. Dobre, ja som skončil. Budeme dúfať, že sa to cestu dostane. Doko vybuchuje. Také to robím. Čakaj, kúkaj sa na to. To nie. Vidíš, ja som 500 IQ. Wow. Už není. Už není vlak ani auto. Sigma. Si tak.
Pekná. Nedáš quick save, asi sme už pripravení. Let's try it. Daj ďalší quick save a môžeme to pustiť. Dobre, ideme na to nasadnúť. Dobre. Ide sa... Driving. To ide. Do piti, ten Tom je furt v ceste. Už asi nemal byť. Dúfam. Au. Pekná. Ani není ten alert na požiar, vieš o tom. Uh-oh. Ten hubý What are we gonna obchod. do? Výborné. Pekné. Nič nevidí. To niekde oslepiť. Blind. Pípeček má flashbang. A ty kokos, prečo by si tu dal toto auto? To je medalia. Jasné. Budeme dúfať. Daj quick save začať, keby sme to posetali. A posetem to. Si redná. Vieš som, že si nedá quick save. Čo? Nedá quick save. Jasné. My sme to dali. Čo s tým robíš? Ty si... To nie. Ľubor. Tá. Jak to vyletelo. No. Iná easyna. No tak to je koniec hry. Wow. Ak sa cítiš? Very bad. Naozaj? Neviem, co jasko. Tá nepovedal.